Drahí moji internetoví priatelia, vítam vás na ceste zdravia, autoterapiou, teda samoliečením. Táto cesta má dve trasy. Tá jednoduchšia, kratšia, možno ho nazvať aj štartovacia, má iba takých 7 bodov, 7 smeroviek životosprávy. V podstate ide o dve časti, čo robiť pre správnu funkčnosť nášho organizmu a po druhé, čo robiť na odstránenie všetkého zlého, čo tento náš organizmus ohrozuje. Dlhšia cesta, takzvaná udržiavacia, má v podstate viac usmernení, ale to sa viac dozviete na internetovej web stránke www.cestazdravia.eu. Ak je potrebné na tejto ceste vám pomôcť, tak vás upozorňujem, alebo hovorím, že je tu na tejto adrese tiež uvedená forma bezplatnej konzultácie. Priatelia, chcem vás ale upozorniť na niečo iné. Ide o to, že mnohí z vás idete zlou cestou zdravia. Hľadáte nejakú zázračnú tabletku či službu rôznych liečiteľov. Ubezpečujem vás, že nič zázračné v tejto oblasti neexistuje. A preto vykročte cestou zdravia zo svojej pohodlnosti. Veď my sme dostali už pri narodení ohromný dar samoliečenia. A preto skúsme kráčať touto cestou zdravia, teda cestou zdravia autoterapiou, ktorá je jednoduchá. A možno v tom je jej sila. Je tiež lacná, v mnohom až bezplatná, je overená stáročiami našich predkov, tiež klasickou západnou medicínou a tiež tradičnou východnou medicínou. Takže priatelia, neváhajte a zvlášte poďte s nami, poďte kráčať cestou zdravia autoterapiou. Priatelia, ja vám všetkým prajem dobré zdravie, hlavne dobré zdravie. Ak máte chuť znova sa pozrieť na videa v súvislosti s autoterapiou, teda samoliečením, alebo inak cesta zdravia, v ďalších videách sa dozviete, prečo cesta zdravia autoterapiou, a nie len to, aj pre koho je táto cesta, a ako, ale aj ako úspešne ísť touto cestou. Všetko dobré, priatelia.